A púšťaj to tam. Čo robíš? Čo sa ti stalo? Čo si taký naspidovaný? Vieš čo, trošku sa ponáhľam. Žiadne zdržovanie, púšťaj tam beat, ideme. OK. To čo ti tam klopka? Ešte mám tu môjho otravného brata. No čo je? Rýchlo. Nič. Ja si nevšímaj, pokračujeme, poď. Počuj, ošiel som docku. Udrž to po mne, nestíham. Čo? Poď, kašli na ňo. Kamo, čo robíš? Prestaň! No, bracho, kamo, no, bramo, no, tak. Na prázdne slova nehráme. Od dnes rána nosím otázky v hlave. To, kde je môj zmysel, to už dávno viem, ale či zotrvám stáť, to už nie. Neviem, či sa vôbec dočkám rána. Aj tak pokojne spávam, jak sa taký pokoj mať dá. Vlastnej slavy sa vzdávam, opakujem si, nech je to pravda. Chalani, a kedy tu bude vonku? Počkaj... Teraz. Je to vonku?